Určite to poznáte. Aj ten najdokonalejší stroj sa predsa len raz môže pokaziť a vy ste bez neho ako bez ruky. Okamžite potrebujete servis. Vďaka moderným technológiám sa to dá a Kercher v tomto smere zapojil mobilnú aplikáciu. Rýchly prístup k servisným službám. Tak práve na to slúži mobilná aplikácia Kercher Service App, ktorá je dostupná pre operačné systémy Android ako aj iOS. Slúži na to, aby sa používateľ okamžite skontaktoval so servisom výrobcu, ak by nastal pri niektorom z jeho strojov servisný problém. Stačí mu na to smartfón s fotoaparátom, ktorý dokáže v tomto prípade poslúžiť ako čítačka čiarového kódu na chybnom zariadení. Takto sa výrazne zjednoduší servisné hlásenie. Vie si toto zariadenie cez výrobný štítok naskenovať priamo do systému, kde sa mu uloží a môže ho používať na viacero servisných hlásení. V prípade, že tento výrobný štítok stroja nemáme, ale vieme, o aký stroj sa presne jedná, vieme tam manuálne dopísať tieto údaje. Na základe týchto manuálne dopísaných údajov si takisto vieme ten stroj vyhľadať a vieme si ho spárovať. Ak už aplikácia správne identifikovala chybný stroj, je možné k servisnému hláseniu doplniť i multimediálne informácie. Aplikácia dokáže v danom okamihu zaslať servisné hlásenie, prípadne odoslať servisné fotky zariadenia, prípadne krátke video o tom, čo je poškodené alebo čo nefunguje správne na danom zariadení. To je obrovské plus pre servisného technika, ktorý v danom okamihu vidí, že aha, tak toto sa tam udialo, na toto a na toto sa má pripraviť. Nepríde len tak k stroju a začne zistiť, že čo je vo veci. Môže byť prichystaný. Používateľ v aplikácii tiež určí, kde sa dané zariadenie nachádza a aplikácia následne v reálnom čase zašle servisné hlásenie na dispečing spoločnosti. Dispečer na základe toho, aký máme momentálne stav servisných technikov, ktorí sú voľní, kontaktuje používateľa, používateľ súhlasí s daným termínom alebo nesúhlasí, navrhne iný termín, ktorý nebol navrhnutý v tej samotnej servisnej aplikácii. Následne sa dohoduje na výjazde alebo v systéme opravy. Pre skrátenie času doručenia zariadenia na opravu si môže používateľ pri zasielaní servisného oznámenia určiť už priamo v aplikácii 2 alebo 3 vhodné termíny pre vyzdvihnutie stroja. K používateľovi prídeme my priamo alebo to zväzíme kuriérom. Málo kedy sa stáva, že tento používateľ prinesie zariadenie k nám. Samozrejme, dá sa to využiť aj pre domácich spotrebiteľov, kde takisto môže nahlásiť poruchu zariadenia cez túto aplikáciu. Vďaka mobilnej aplikácii Kercher Service App sa teda firmám a domácnostiam poriadne uľahčí komunikácia a následný servis zariadení a strojov. Aj preto by sa možno mohla stať inšpiráciou pre iné spoločnosti, ktoré by mohli takýmto spôsobom zlepšovať svoje služby pre klientov. No a je tu záver. Verím, že aj dnes som vás zaujal mojimi témami a ak chcete ďalšie i počas týždňa, nezabudnite si kliknúť na portál techpedia.sk. A keď máte niečo pre mňa aj vy v súvislosti s technológiami, s ktorými pracujete alebo vytvárate produkty či služby, pokojne mi napíšte na adresu redakcia@techpedia.sk. Teším sa na vás opäť o 7 dní. Dovtedy, dovidenia.